Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Pred 4 hodinami vyšiel nový lesný level Lapanie poslov. Tento level je určený na prácu s funkciami a bude umiestnený pred level Krátkozraký burl. Našim cieľom bude zabiť všetkých obrých poslov. O poštári záve, telegramo záne. O poštári záve, telegramo záne. Ogrovia bojujú s nesmrteľnou tlupou, to sú kostry. Vysielajú poslov do ogrieho tábora, pretože chcú posily. Našou úlohou je napadať týchto poslov za zálohy. Tu je náš hrdina. Sme schovaní v lese a napadáme tých ogrých poslov a po útoku sa vraciame späť na to X-ko. Našou úlohou je napísať funkciu útok zo zálohy. Táto funkcia má parameter cieľ. Ak cieľ existuje, tak máme na tento cieľ zaútočiť. Inak sa máme vrátiť do zálohy na súradnice 52-37. Čakáme na poslov. Prvý posol je tu. Jeho výkrik. Ogorovia na takú veľkú vzdialenosť nepočujú. Ďalší posol. Ďalší výkrik. Ogorovia sú však zamestnaní bojom s kostrami. Takže svojho posla nepočujú. Máš poštové známky? O poštári záve, telegramo záne. O poštári záve, telegramo záne.